Ahojte, vítajte pri ďalšej gitarovej lekcii. A tak ako som vám minule slúbil, dnes sa pozrieme na riff zo skladby American Idiot od kapely Green Day. Tento riff je výborný, ak sa práve teda oboznamujete s power akordami. Skladba je výborná, takže je to niečo, čo môžete využiť na to, aby ste sa tie power akordy naozaj naučili. Nie je to nič komplikované, takže pomerne po krátkom čase by ste mali byť schopní túto skladbu zahrať. A máte niečo v rukave, čo môžete vyťahnuť. Keď sa vás niekto spýta, zahraj niečo na gitare. Takže, poďme sa na to pozrieť. Najprv si ukážeme tie jednotlivé power akordy, ktoré sú tam použité, iba tri sú. A potom si ukážeme rytmus, potom to spojíme a malo by to byť všetko jasné. Dobre, takže akordy. Máme GIS alebo AS power akord, čiže štvrtý pražec od E struny. 4, 6, 6. To je prvý akord. Potom neurobíme nič zásadné, len to posunieme o strunu dole. Čiže na A strunu. Čiže máme cis. Čiže od A struny máme teraz 4, 6, 6. A potom to posunieme na druhý pražec. Opäť E struny. Čo je vlastne akord. Fis power akord. A odtiaľ sa budeme vraciať naspäť na cis. Hore na GIS. Dobre, čiže vlastne urobíme ako keby také kolečko a potom sa ešte vlastne vrátime na fis. Čiže ideme tu, dole, dole, hore, naspäť, naspäť a opäť ten fis. Čiže ešte raz. Čiže keď si ich očíslujeme, tak máme 1, 2, 3, 2, 1, 3. Dobre? A v druhej otočke ideme to isté. 1, 2, 3, 2, 1, ale namiesto toho, aby sme sa vrátili na fis, tak zahráme prázdne struny. To je taký punkový efekt. Aby to znelo viacej nahnevane. A, dobre, čiže prvé, čo urobte, je vyskúšajte len prechádzať medzi tými power akordami, tak, aby ste sa nemuseli zastavovať. Dobre, čiže buď takto po jednom pravidelne, alebo kľudne aj po dvoch. Dobre, dôležité je, aby to išlo kontinuálne, aby ste nemuseli zastaviť, aby sa vám to nezadrhávalo niekde. Lebo keď pridáte rytmus a niekde sa vám to na tých akordoch zadrháva, tak automaticky aj ten rytmus bude zlý. Dobre, poďme sa pozrieť na rytmus, ktorý sa v tejto skladbe hrá. Poďme sa pozrieť najprv do zápisu. Čiže vidíme, že je to osminový rytmus a sú tam použité nejaké ligatúry. Takže ideme. Prvý akord dole, hore, dole. Čiže prvá, dru. Hej? Prvá, dru. A na H vymieňame akord. Čiže vymieňame akord na úder hore. Čiže máme prvá, druhá, tretia, štvrt. Dobre? Čiže máme takisto tri údery aj na druhom akorde, ale ideme hore, hore, dole. Čiže trošku inak ako na tom prvom. Čiže máme prvá, druhá, tretia, štvrtá. Prvá, druhá, tretia, štvrtá. Dobre? Čiže najprv skúsajte iba toto. A na to tá, tej štvrtej, opäť vymeníme akord a ideme teda na ten fis, čiže máme... A tu máme len dva údery hore, čiže štvrtá, prvá. Prvá, druhá, tretia, štvrtá, prvá. A druhá, tretia, štvrtá sú len údery naspäť po tých akordoch, ako sme išli. Čiže tam už je to jednoduché. Tak a teraz to skúsim celé spojiť aj s rátaním dokopy. Tretia, štvrtá, prvá, druhá, tretia, štvrtá, prvá. Čiže v druhom opakovaní prázdne struny. Tak poďme si to vyskúšať spolu. Ja už nebudem rátať, čiže len odrátam na začiatku a budeme hrať spolu. Tretia, štvrtá. Tretia, štvrtá.
Čiže teraz skúsime trošku vo vyššej rýchlosti. Čiže asi... No, a to je všetko. Hovoril som na začiatku, že to bude jednoduché a rýchle. Takže najprv naučiť sa power akordy, potom si osvojiť rytmus, potom spojiť dokopy a máte výborný riff, ktorý dobre znie a máte zábavu na gitare. A súčasne ste sa naučili aj používať tie power akordy v jednoduchom riffe. Takže to bolo všetko pre dneska, dúfam, že sa lekcia páčila, ak áno, dajte jej like, ak máte nejaké námety na ďalšie lekcie, ktoré by ste chceli vidieť, tak mi píšte v komentoch alebo mi kľudne pošlite mail. A vidíme sa čoskoro pri ďalšej lekcii. Majte sa pekne a čaute.